základňa pripravená, vidíme tam aj domácu posilu. Tak nech to vyjde ako treba. Zbrojníky ženy. Rovnako silný tým, ktorý každý jeden víkend je na nejakej súťaži. Dnes už má metu a uvidíme, ako im to celé vyjde. Všetky polospojky sú pospájané, rovnako teraz až teraz nastala časomiera 24:13. Ale ľavá strana veľmi pekných 17:94.